těch horách jedno pravidlo je, že vrchol není vůbec nic. Vůbec nic. Vůbec nic neznamená. Really, the Southwest face of Everest was the huge challenge. Čo může být väčšou výzvou, keď taká autorita, ako je Bonington, povie, že tá juhozápadná stena je ľahkým spôsobom nepreleziteľná. Takže sa skombinovala ťažká cesta, najvyšší vrchol sveta a alpský štýl. Prvý deň sa chlapci dostanú až nad kľúčové miesto, tak druhý deň vrchol a kus zostupu. Then going into the actual top bit, you definitely don't want to spend more than one night above 8,000 meters. Nad komínom zrazu ďalší bývak. Prišla šokujúca správa. Čo je? Traverz je čistý ľad. Das ist Wahnsinn. To na dvojkovala Boningtona prepínam. Each generation pushes the bar slightly higher.